Amen. Takže, bratia a sestry, dnes budem hovoriť na veľmi dôležitú, veľmi aj náročnú tému. Verím tomu, že budeme naozaj požehnaní. Ja som bol a každý z nás, ja si myslím, že sme sa stretli s otázkou, či to už od našich priateľov, od našich kolegov, od našich známych, že prečo sa dejú aj také ťažšie veci alebo ťažké veci aj dobrým ľuďom. Je to normálne, sme aj my sa snažíme. Otázka je zase ďalšia, že kto z nás je dobrý. V podstate nikto, pretože keď prišiel ten bohatý mladenec za pánom Ježišom Kristom a sa ho spýta, že učiteľu dobrý, povedz mi, čo mám robiť, aby som získal večný život, tak pán Ježiš mu odpovedal, prečo ma nazývaš dobrým? Dobrým je iba náš nebeský Otec. Takže nikto z nás nie sme dobrí, ale sa snažíme žiť podľa Božích predstav, podľa Božích zákonov, snažíme sa určite morálne zásady dodržiavať, takže hovoríme, že sú aj dobrí ľudia, sú zlí a niekedy je otázka, prečo sa také ťažšie veci dejú aj dobrým ľuďom. A vlastne cez túto otázku sa dostaneme k tomu, že napriek tomu, že sa to deje, napriek tomu, že tu a tam padneme do nejakých ťažších vecí, napriek tomu Boh má stále všetko pod kontrolou a Boh má na každé riešenie východisko. A Boh iba toľko dovolí na nás, koľko dokážeme zniesť, ako apoštol Pavol hovorí. A vlastne, ako som už povedal, aj mne sa stalo, či to už od mojich kolegov alebo známych, keď sa ľudia pýtali, že môže existovať Boh, keď je na svete toľko zla, toľko utrpenia, toľko nenávisti. Či môže existovať Boh a keď teda existuje Boh a dovolí takéto niečo, že potom je to dobrý Boh alebo zlý Boh. Možno ste sa stretli, možno nie, ale myslím si, že áno. A je logické, keď vidíme okolo seba toľko utrpenia, aj my sme teraz prechádzali koronou, je vojna a to všetko. A ľudia sa právom pýtajú tieto otázky. Je to normálne, že sa právom pýtajú. Ja sám som absolvoval biblickú školu v Brne a súčasťou bola taká misijná cesta v Zimbabwe, kde som vyrazil aj s mojimi vzácnymi priateľmi. A išli sme tam na takú misiu a Zimbabwe je jeden z najchudobnejších štátov Afriky, kde 90% populácie nemá prácu a naozaj žijú vo veľkej chudobe. A ja keď sme prechádzali cez hlavné mesto Harare, tak som videl také detičky, tam ležali v takom prachu a v blate a ja som sa v takých otrhaných šatách a ja som sa pýtal tých, ktorí s nami chodili, že čo to tie deti tam ležia a oni mi hovorili, no to sú také deti, ktoré buď rodičia im zomreli, alebo proste rodina ich nejakým spôsobom nevie vyživiť, tak proste ich nejakým spôsobom takto odnesú a tak tie deti tam boli a ja som nedokázal, ja som tak plakal, keď som videl proste tie deti a ja som sa pýtal, Pane, čo tie deti urobili zle, že takto musia trpieť. A právom sa pýtame tieto otázky, naozaj. No ale možno ešte ďaleko horšie je odpovedať na túto otázku nejakým rodičom, ktorého detičky alebo syn alebo dcerka sú v nemocnici, nejakej onkológii, kde možno majú pár mesiacov života. A je naozaj, tí rodičia sa právom pýtajú, prečo moje dieťa, čo komu to dieťa urobilo? A právom sa pýtajú tú otázku, že prečo sa toto deje. A naozaj myslím si, že každý z nás by mali čo robiť, aby sme vysvetlili, že prečo sa takéto veci dejú. Ale my, kresťania, sme Boží ľud. Každý z nás sme Boží ľud, ktorí ste sem prišli a ste si našli čas, aby ste venovali čas Bohu, ktorý Boh vám to niekoľkonásobne vráti. Tak verím tomu, že sme Boží ľud, sme Božie deti, Boží synovia, Božie dcéry. A práve keď sa dostaneme do kontaktu s takýmito ľuďmi, ktorí sa dejú takéto ťažšie veci, tak je na nás, aby sme povzbudili tých ľudí, aby sme im vysvetlili, že čo, aby sme ich povzbudili a keď prídu takéto ťažšie situácie a keď chceme povzbudzovať, tak najprv musíme my sami pochopiť, že prečo sa takéto veci dejú. Musíme pochopiť aj tú Božiu zainteresovateľnosť a to Božie postavenie v takejto danej situácii. A možno už viete, kam smerujem a budem dnešné ráno sa zaoberať jedným Božím služobníkom, ktorý miloval Boha, ktorého Boh v Biblii nazýva, že je spravodlivý a napriek tomu sa dostal do takej situácie, do ktorej sa asi nikto z nás nikdy nedostaneme. Budeme dnešné ráno hovoriť o našom služobníkovi, ktorý je spomenutý v Biblii, a to je Job. Budeme hovoriť, že čím všetkým prešiel a na tomto príbehu si uvidíme, ako on prešiel, ako sa on zachová v tej danej situácii a ako sa Boh zachová a čo všetko Boh urobil. Takže
Poďme sa tam spolu pozrieť. Ja urobím také interaktívne zhromaždenie a ja by som teraz poprosil niekoho, že by ste prvých 5 veršov prečítali, že by ste prišli možno sem k mikrofónu, neviem, Sárka alebo niekto, že by ste prečítali 1. kapitola Jóbova od 1. do 5. verša. Alebo niekto, keď môžete prísť mi pomôcť, že 1. Job, 1. kapitola od 1. do 5. verša. Poďme si to prečítať a tu sa dozvieme, že kto to bol Job. Bol nejaký muž v zemi Úc, ktorému bolo meno Job. Bol to muž bezúhonný, priamy a spravedlivý, ktorý sa bál Boha a chránil sa zlého. Narodilo sa mu 7 synov a 3 céry a mal dobytka 7,000 kusov, drobného stáda 3,000 veľblúdov, 500 párov volov, 500 oslíc a služobníctva veľmi mnoho. A ten muž bol väčší od všetkých synov východu a jeho synovia chodievali a robievali hostiny po dome, každý na svoj deň. A posielali a povolávali aj svoje 3 sestry, aby jedli a pili s nimi. A bývalo tak, že keď kolom obišli dni hostiny, posielával Job a posvedcoval ich a vstával skoro ráno, obetoval zápalné obeti podľa počtu všetkých ich. Lebo Job hovorieval, možno, že zhrešili moji synovia a zhrešili Bohu vo svojom srdci. Takto robieval Job po všetky tie dni. Amen, ďakujem pekne za spoluprácu. Ešte potom vyzvem niekoho na ďalšie verše. Takže vidíme z tohto textu, bratia a sestry, že kto to bol Job. Sám Hospodin, pretože Biblia je slovo, ktorú napísali ľudia, ale boli inšpirovaní Božím duchom. Takže sám Boh hovorí o Jobovi, že to bol spravodlivý človek, vážil si Boha, poslúchal Boha, modlil sa za seba a modlil sa za svoju rodinu. Taký to bol Job. No a ďalej sa dozvedáme z tohto textu, že Job bol jeden z najbohatších ľudí v tom čase v tej danej krajine. Krajina Úc bola v Arábii, tak na severe Arábie, ako je krajina Edom, ako bola teda krajina Edom, to bolo pod Mŕtvým morom, tak napravo trošku, aby sme iba mali predstavu, že kde sa nachádzame. No a Job bol vlastne jeden z najbohatších ľudí v tom čase. A tu nám Biblia hovorí vlastne, že bohatstvo, alebo keď sme bohatí, to nie je na tom nič zlé, ale keď máme lásku k peniazom, keď postavíme peniaze pred náš vzťah pred Boha, tak vtedy sa už to stáva hriechom a vtedy Boh vykopne to preč. Pretože ja som sa naučil v mojom živote, že Boh je veľmi žiarlivý Boh a Boh chce mať s nami vzťah. Boh chce naozaj nás tak miluje, že on chce, aby sme ho postavili na prvé miesto v našom živote. Taký je Boh, on chce. A keď my na to prvé miesto stávame napríklad peniaze, alebo nejakú inú vec, napríklad auto, alebo môže byť aj človek, tak Boh urobí to, že to vykopne preč, pretože on chce byť prvoradý. A nie je to dobre pre neho, ale je to dobre pre nás. Je dobre pre nás, keď postavíme Boha na prvé miesto v našom živote. Takže takýto bol Job a ďalšia dôležitá vec je, ktorú sa dozvedáme z tohto textu, že Job bol aj kňazom vo svojej rodine, že kázal, modlil sa za svoje deti, za svoju manželku, za to všetko, čo mu Boh požehnal, pretože Job si bol vedomý, že to všetko, čo má, to je všetko požehnanie od Hospodina. Ale tieto všetky informácie, ktoré sme si prečítali o Jobovi, tak sú veľmi dôležité na ďalšie udalosti, ktoré teraz budeme čítať. Tak poďme teda ešte ďalej si prečítať. Stále sme tej prvej kapitole, poprosím niekoho, že by ste ešte raz prišli. Job, 1. kapitola, poďme pokračovať od 6. do 12. verša. Takže Job, 1. kapitola, od 6. po 12. verš a tam sa dozvieme ďalšie veci, o ktorých budeme hovoriť dnešné ráno. Jedného dňa, keď Boží synovia predstúpili pred Hospodina, prišiel medzi nich aj Satan. Hospodin sa spýtal Satana, odkiaľ prichádzaš? Satan odpovedal, z potuliek a pochôdzok po zemi. Vtedy Hospodin povedal Satanovi, dobre si všimol môjho služobníka Joba? Veď na zemi nie je nikoho ako on, kto by bol bezúhonný a priamy, bál sa Boha a stránil sa zlého. Satan odpovedal Hospodinovi, neoplatí sa azda Jakobovi báť sa Boha.
Či si všade dookola neohradil jeho dom i všetko, čo má. Prácu jeho rúk si požehnal a jeho stáda sa rozrástli po celej krajine. Veď len vystri svoju ruku a udri do všetkého, čo má, či sa ti nebude do očí rúhať. Hospodin odvetil Satanovi. Pozri, všetko, čo mu patrí, je v tvojich rukách, len nesiahaj na jeho osobu. Vtedy Satan odišiel spred Hospodina. Amen, ďakujem pekne. Takže tuto sa dostávame k tej otázke, že prečo Boh dovolil to zlé, ktoré prišlo na Joba, ktorý si to vôbec nezaslúžil. Job si naozaj, to bol tak spravodlivý muž, že ja keď som čítal, ja som študoval o Jobovi, aby som vám vedel čo najlepšie podať tento príbeh a ja vám poviem, že ja nesiaham Jobovi ani po členky. Tak ako sa Job zachoval tej situácii, do ktorej sa dostal, kedy všetko stratil. On nie, že stratil niečo, on všetko stratil. A tak, ako sa on zachoval, že napriek tomu, že všetko stratil, ani na chvíľku nezhrešil voči Bohu, tak naozaj ja by som, neviem, ako by som sa ja zachoval, neviem, ako aj vy by ste sa zachovali. Takže toto bol tiež veľmi dôležitý text, ktorý Sárka prečítala a poďme teda trošku si povedať o tom, kto je ten Satan. Minule sa mi zhodou okolností dostala veľmi zaujímavá knižka od doktora Billyho Grahama, ktorý patrí medzi najväčších evangelistov tohto sveta a ktorého si veľmi rád tiež kázne vypočujem, ktorý už odišiel k Pánovi ako takmer 100-ročný a cez ktorého mnoho ľudí prijalo Pána Ježiša Krista a tento Billy Graham, keď sa snažil čítať a nájsť nejakú literatúru o anjeloch, tak zistil, že v tom čase nebola na trhu žiadna literatúra. Duch Svätý mu povedal, že ty napíš nejakú knihu o anjelov, pretože je to vážna vec, duchovný svet je okolo nás. A tak tento doktor Graham napísal knihu Anjeli tajomní Boží služobníci, kde hovorí presne o anjeloch, hovorí o tom, že je tam nejaká hierarchia, je tam archaniel Michal, ktorý je takým šéfom tých anjelov, potom je anjel Gabriel, ktorý je anjelom dobrej zvesti, ktorý aj povedal Márii, že sa jej narodí Pán Ježiš a potom sú tam serafíni a cherubíni, ďalší anjeli, ktorí sú taktiež veľmi dôležití. A vlastne tam aj vysvetľuje o tom, kto bol Lucifer, že Lucifer bol tiež archaniel. On bol na tej istej úrovni ako archaniel Michal. Dokonca doktor Graham hovorí, že bol možno ešte väčší, ešte bol ako keby šéfom archaniela Michala, bol nositeľom svetla. Niektorí autori hovoria, že bol vedúcim chvál, ale to, že mal takúto sílu a takúto autoritu, tak pyšne sa postavil voči Bohu a Boh ho vlastne zhodil na túto zem a aj s tými padlými anielmi. Pretože vieme, že anieli sú aj dobrí, ale sú aj zlí anieli, ktorí slúžia tomu zlému. A vieme, že Satan, alebo ten Lucifer, alebo ten zlý, ani nechcem spomínať jeho meno, budeme ho nazývať ten zlý, on nenávidí Boha a nenávidí ani ľudí, ktorí mu slúži. Nenávidí ani nás. A robí nám napriek, robí nám zlé, hádže nám polená pod nohy. A vieme, že každý z nás, ktorí slúžime Bohu, ktorí hovoríme o Bohu, sa môžeme dostať do takýchto útokov od Neho a musíme byť pripravení, ale vieme, že Boh je oveľa silnejší a Pán Ježiš je oveľa silnejší, ako je On. No a z tohto textu je veľmi dôležitá, veľa informácií sa dozvedáme, keď čítame Bibliu s porozumením a s Duchom Svätým, keď nečítame iba ako román Danka Janka, alebo neviem čo, ale keď čítame s Duchom Svätým, tak naozaj veľa sa dozvedáme. Z tohto krátkeho textu sa veľa dozvieme práve o tomto zlom. Dozvieme sa o tom, že všetci anjeli, či to dobrí alebo zlí, sú zodpovední Bohu. A musia sa zodpovedať pred Bohom. Dozvedáme sa tiež to, že toho zlého myšlienky nie sú pred Bohom skryté, pretože Boh vedel, že Satan chce Joba osočiť. Potom sa dozvedáme aj to, že Satan nemôže poznať naše myšlienky a nemôže ani predpovedať našu budúcnosť, pretože keby vedel, tak vedel by, že Joba by nezlomil a by si vybral niekoho iného. Čiže Satan nepozná naše myšlienky. On môže vydedukovať, čo si myslíme, pretože cez nejaké naše reakcie alebo ako sa správame, ako reagujeme, vtedy môže si myslieť, že čo si myslíme, ale on nevidí do našej mysle. Takže toto je tiež veľmi dôležité vedieť a taktiež veľmi dôležité je vedieť, že Satan nemôže nič robiť bez toho, aby mu to Boh dovolil. Vidíme, že Satan prišiel zo zeme hore do ponebeských oblastí a pýtal sa a hovoril Bohu, a pýtal sa Boha, že či môže na toho Joba nejakým spôsobom zaútočiť. A až keď Boh dovolil, až vtedy mohol. Že to je veľmi silné, čo som aj ja pochopil, že
že všetko, čo sa nám deje, o tom všetkom vie Boh. Keď nás Boh nejakým spôsobom chce preskúšať, on o tom vie. A keď Satan chce nás vyžiadať, tak musí prísť pred Boha, musí si pýtať povolenie od Boha a až keď Boh dovolí, tak až vtedy nás môže. To je veľmi silné a veľmi veľkú múdrosť máme, že toto vieme rozumieť, že čokoľvek sa nám deje, lebo aj nám sa môžu diať ťažšie veci, musíme vedieť, že Boh nad tým všetkým, o tom všetko vie a on to má všetko pod kontrolou. A Boh kladie stále Satanovi medze. On mu nedovolí, aby nás pokúšal nad naše sily. Niekedy to možno, že vyzerá, že skutočne už to nedáme v živote. Že to, a ja som sa dostal do situácie, keď som si myslel, to sa už nedá. To sa nedá. Ale Boh iba toľko dovolí, koľko vládzeme zniesť. A keď aj Satan si nás vyžiada, Boh mu iba toľko dovolí, koľko vie, že Jožko Turic dokáže prejsť. On mi viacej nepovolí, aby ma pokúšal. A vlastne ďalej, čo hovorí tento text je, že Satanová odpoveď na Hospodinovú otázku, odkiaľ prichádzaš, nám jednoznačne ukazuje, že Satan je reálny na tomto svete. Pretože ako tu čítame v tom 7. verši, že Hospodin riekol Satanovi, odkiaľ ideš? A Satan mu odpovedal, chodil som sem a tam po zemi a prechádzal som sa po nej. Čiže toto nám, Božie slovo nám jasne hovorí, že Satan je reálny, je to reálna bytosť, reálny duchovný, lebo aj apoštol Pavol hovorí, že nebojujeme proti telu a krvi, ale proti duchovným mocnostiam. Takže Satan je reálny a musíme byť na pozore a musíme sa strániť toho zlého. Takže a vlastne Satan obvinil Joba, že preto uctí Boha, lebo Boh mu všetko požehnal. Hej, hovorí, že jasné, že ťa uctí Job, keď je jeden z najbohatších ľudí sveta, keď má toľko dobytku, keď si mu požehnal 7 krásnych synov, 3 céry, manželku a všetko si mu... Prečo by ťa neúctil? Prečo by ťa nechválil? Hej? A vlastne jediná možnosť Hospodinova, ako očistiť Joba, bolo to, že ho vydal do rúk tohto zlého. A potom vlastne od 13. do 19. verša vidíme to Satanové, nebudeme to čítať, čítajte doma a určite to poznáte, pretože túto knihu Jobovú každý pozná, to sa už učí aj na besiedke. Čiže od toho 13. do 19. verša je uvedené to veľké Satanovo pôsobenie v Jobovom živote, kedy Job prišiel o svoje deti, v prvom kole prišiel o svoje deti, všetky deti stratil, tých 7 synov a 3 dcery stratil. Všetkých služobníkov stratil, keď tam čítame. Keď to čítame, tak až mám slzy v očiach, že všetko stratil proste. A dokonca, čo je dôležité povedať, v 13. verši je napísané, že stalo sa jedného dňa. Čiže on priebehu jedného dňa stratil všetko, čo mu Boh požehnal. Všetko. Nie, že niečo, ale všetko. To je, ja napríklad, vám priznám sa tu, ako stojím, že ja si to neviem predstaviť. A neviem, ako by som ja zareagoval. Skúste rozmýšľať vy. Ale napriek tomu, že to všetko stratí, tak ja prečítam ešte v 1. kapitole, sme stále v 22. verši, že ako sa k tomuto postavil Job. Vtedy vstal Job, roztrhol svoj plášť, ostrihal svoju hlavu a padnúc na zem poklonil sa a riekol, nahý som vyšiel zo života svojej matky a nahý sa tam navrátim. Hospodin dal, Hospodin vzdal, nech je požehnané slovo a meno Pána Hospodina. Čiže vidíme, že v tejto prvej satanovej skúške Job stratil všetko, čo sa týka svojich detí, svojho majetku a napriek tomu v tejto skúške obstal, pretože a dal nám také náveštie, že ľudia môžu milovať Boha nie za to, čo všetko im požehnáva, ale za to, kým je. A aj to je dôležité tiež povedať, že Hospodin pozná výsledok každej našej skúšky. Aj keď my sa dostaneme do nejakej skúšky, Hospodin pozná ten výsledok a to nám dáva ešte takú väčšiu vieru na to, aby sme mu verili, aby sme mu dôverovali vo všetkom, čo pre nás robí. Amen, amen. Takže toto bolo vlastne také prvé kolo toho, čo Satan urobil pre Joba. No ale potom vlastne stále ten Satan trval na tom, že Job je verný iba pre Božie požehnanie. A aj keď sa mu toto všetko stalo, že stratil svoje deti, stratil svoj majetok a stratil teda majetok, ktorý mu Boh požehnal, lebo Job si bol vedomý toho, že to je majetok, ktorý mu to všetko má od Boha. On bol takýto. Tak napriek tomu Satan si myslel, že Job je sebec a že napriek tomu, že keď to stratil všetko, tak ho to nejakým spôsobom sa nedotklo a preto prišiel ďalej pred Hospodina a mu hovorí, že vystriešte ruku na Joba.
a že či potom ťa bude uctievať. Zoberie jeho zdravie a že či potom ťa bude uctievať. No a vlastne potom, keď sa posunieme do 2. kapitoly, v tejto knihe Jobovej, tak tam vlastne, ja to prečítam, 2. kapitola od 5. do 8. verša, takto diabol vlastne hovoril Hospodinovi. Nože, vystri svoju ruku a dotkni sa jeho kosti a jeho tela, či ti nebude zlorečiť do tváre. Vtedy riekol Hospodin Satanovi, hľa, v tvojej ruke je, len zachovaj jeho život. A keď vyšiel Satan spred tváre Hospodinovej, ranil Joba zlým vredom od spodku jeho nohy až po jeho temeno, takže Job si vzal črep, aby sa ním škriabal sediac uprostred popola. Takže vidíme, že okrem toho, že stratil všetok svoj majetok, tak stratil ešte aj zdravie. Job stratil úplne všetko. A niekedy aj nám sa môže stať, že sa dostaneme do takej nejakej ťažšej skúšky, možno do nejakej veľmi ťažkej skúšky. A minule som čítal na nejakej, neviem, či to bolo na Instagrame, na Facebooku, že Boh dáva tie najťažšie skúšky tým najsilnejším bojovníkom. A občas práve my, veriaci, môžeme do nejakých takýchto skúšok padnúť, pretože, ako som na začiatku povedal, diabol nenávidí Boha, nenávidí nás, nenávidí ľud Boží, ktorý chválime Boha, ktorý milujeme Boha celým svojim srdcom a celou svojou myslou. A ja keď som ešte rozmýšľal nad touto knihou Jobovou, tak ja som si uvedomil, že my teraz vieme, ako to celé skončilo. My, hovorím už od besiedky, deti poznajú ten príbeh Job, dokonca neveriaci vedia, keď sa povie Jobova zvesť, že vlastne to je niečo strašne zlé, niečo katastrofálne. A my vlastne poznáme, ako to skončí. My vieme, čo sa dialo, my vieme, že po nebeských oblastiach sa stretol Hospodin a diabol. My to všetko vieme, že diabol si vyžiadal Joba. My vieme, čo sa dialo, my vieme, že Job v tejto skúške obstál. My vieme to, že nakoniec Job bol požehnaný dvojnásobne prijal to všetko požehnanie. Ale keď sa Job dostal do tejto skúšky, tak Job nevedel, že čo sa deje. Job nevedel, že sa po nebeských oblastiach takéto niečo stalo. Job nevedel, že čo ešte príde. Job nevedel, že najprv stratil svoje deti, stratil majetok a to všetko. On vôbec nevedel, on nevedel, že nakoniec, keď vydrží v tej skúške, tak bude požehnaný dvojnásobne, ako bol. A napriek tomu, ako som hovoril, že strátil to všetko, tak vedel a dôveroval Bohu, že Boh to má všetko pod kontrolou, že Boh je ten, ktorý je zvrchovaný, ktorému môže dôverovať, aj keď sú takéto ťažké veci. A viete, prečo ja som potom rozmýšľal, že prečo sa takto Job zachoval a prečo ho nezlomilo to, čo sa mu stalo. Nezlomilo ho to preto, lebo Job mal vybudovaný silný vzťah s Bohom. Keď Job prechádzal úspešným obdobím, keď sa mu všetko darilo, keď bol požehnaný, tak on budoval vzťah s Bohom. On sa modlil, ako čítame v tej 1. kapitole, on sa modlil, pôstil, dokonca hovoril, že sa modlil aj za svoje deti, pretože hovoril, možno, že zhrešili moji synovia a preto sa ešte budem za nich modliť. Že Job mal vybudovaný vzťah s Bohom a ja nás všetkých chcem povzbudiť, že keď sa nám darí, keď prechádzame takým OK obdobím, vtedy sa modlíme, vtedy hľadajme Pána, vtedy buďme na modlitbách, vtedy sa pôstime, vtedy kopme v Božom slove, študujme Božie slovo, možno, že aj pamätajme si Božie slovo, lebo aj keď diabol pokúšal Pána Ježiša Krista, tak Ježiš povedal, že je napísané, že takto vieme poraziť aj toho zlého, keď mu citujeme Božie slovo. Takže naozaj ja nás chcem všetkých povzbudiť, aby sme v čase takej hojnosti, v čase, keď sa nám darí, keď sme OK, tak aby sme vtedy hľadali Pána, lebo keď prídu ťažké skúšky, tak potom cez tie ťažkosti sa nám bude oveľa jednoduchšie prechádzať. A ja možno, že vy prechádzate iba OK obdobím a ja som si tiež tak myslel, že všetko bude ideálne a že keď príjme Pána Ježiša Krista, všetko bude tip-top, bude ideálne, to budeme ako king. Ale keď som prijal Pána, keď som začal slúžiť Bohu, tak som zistil, že Satan tiež si ma všimol si, že je tu nejaký Jožko Turiza, že začal slúžiť Bohu a mi všelijaké veci robil napriek, ale čo dokonca ani Biblia nehovorí, že keď príjmete Pána, že všetko bude ideálne. To ani v Biblii nie je napísané, ale čo je napísané, bratia a sestry, že, prosím? Amen, že všetko bude možné. Tak, ale čo je napísané, že
že Boh nás nikdy nezanechá a nikdy neopustí. Čímkoľvek budeme prechádzať, dokonca keď aj padneme do nejakého hriechu, keď aj urobíme niečo, čo sa Bohu nepáči, lebo Joyce Meyer hovorí, že Boh neschvaľuje naše zlé cesty, ale ani na okamih nás neprestal milovať. A Boh nalomenú trstinu nenalomí a tlejúci knôt nezahasí. Že keď aj padneme do niečoho, Boh nás stále miluje. On nás tak miluje nekonečnou láskou, on nás miluje bezpodmienečne, bez akejkoľvek podmienky, on nás takto miluje. Takýto je náš Boh. Úžasný, dokonalý, milujúci. A niekedy nám môže, keď niečo urobíme zle, môže nám ten Satan hádzať na oči, že ty si to urobil, ty chceš kázať, ty chceš hovoriť o Bohu, ty však sa pozri na svoj život. A on chce, aby sme odpadli od Boha, aby sme zabudli na Boha, aby sme prišli k nemu. A to je to, čo nech sa nikdy nestane. Ja sa modlím aj teraz, drahý Pane, za mojich vzácnych priateľov tu v Nitre. Ja ti ďakujem za ich životy. A ja ťa prosím, Pane, aby oni budovali s tebou vzťah, keď sa im darí, keď bude všetko také OK v období ich života. Daj, aby budovali s tebou vzťah. Daj im ešte väčšiu túžbu, aby kopali do tvojho svätého slova, aby hľadali tvoje pravdy, aby hľadali teba v čase OK, pretože keď prídu potom ťažkosti, budú lepšie tými ťažkosťami prechádzať. Budú ti oveľa viacej dôverovať, ako ti dôverujú. Tak vďaka Bohu aj za tento príbeh Joba, kedy môžeme vidieť, že napriek tomu, keď do takéhoto všetko padol, že on zachoval si vieru v Boha a dôveroval Bohu a vedel, že čokoľvek sa stane, tak Boh má nad tým autoritu, Boh má nad tým kontrolu a Boh vie, že čo robí. Bratia, sestry, Boh vie, čo robí. Niekedy my môžeme rozmýšľať, že prečo sa mi to stalo, prečo? My niekedy prechádzame obdobím a nevieme, niekedy nerozumiem, prečo sa to stalo. Ja som pred rokmi, kúpil som si také krásne auto, Lexus, a bol som na modlitbách, to boli také celonočné modlitby, ja som tam chválil Boha, haleluja, haleluja. A išiel som domov okolo polnoci a som ešte chválil a zrazu bum! Prišiel som na križovatke Milečičova záhradnícka, taká nehoda, som celé auto rozbil, ešte aj to druhé som rozbil. A ja som išiel domov a ja hovorím, Pane, ja tomu nerozumiem. Jak to je možné? Ja som ťa chválil a ja som rozbil auto, ešte dobre, že som niekoho nezabil. Alebo sám som sa nezabil. A ja som sa pýtal Pána a dodnes neviem, prečo sa to stalo. Pretože niekedy nerozumiem, prečo sa veci. Niekedy proste sa nám stanú veci a proste musíme tými vecami prejsť a dôverovať Bohu, že On vie, prečo to urobil. Ja neviem prečo. Naozaj, ja dodnes neviem, prečo sa to stalo. A neurobil som si nebol vedomý, že by som niečo urobil zle a napriek tomu sa mi to stalo. Ale ja verím tomu, že Boh vie, prečo to urobil a niektoré veci chcem aj vás pozbudiť, že keď sa nám niekedy stane, tak nesnažíme sa nejako bádať veľmi, že prečo, že čo. Áno, niekedy je dobre sa pýtať Pána, že prečo a Boh nám môže ukázať, že čo sa stalo možno, aby nás pozbudil, aby nám ukázal, ale niekedy proste tým obdobím musíme prejsť a ideme ďalej za Pánom. Takže je veľmi dôležité, aby sme nezanedbávali vďačnosť, tak ako aj Števko hovoril, lebo vďačnosť Bohu je veľmi dôležité. Keď nemáme vďačné srdce, keď nemáme, lebo každý jeden z nás máme za čo Bohu ďakovať. Naozaj každý z nás máme niečo, za čo môžeme Bohu ďakovať, len sa musíme pozerať tým správnym smerom. A naozaj, keď nemáme vďačnosť v srdci, tak tam potom prichádza nenávisť, môže prichádzať zloba, môže prichádzať hriech, môže čokoľvek prichádzať. Preto na mnohých miestach v Biblii je napísané, nadovšetko si stráž svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Pán Ježiš Kristus na mnohých miestach hovorí, nadovšetko si strážme naše srdce a naozaj strážme si srdce. Majme vďačnosť a keď prichádzajú nejaké veci, tak ďakujme Bohu za všetko. Apoštol Pavol hovorí, ďakujte Bohu aj keď prichádzajú ťažkosti. To je zvláštne, ďakuj Bohu, lebo niekedy ja som sám sa naučil, že keď som prešiel nejakou skúškou, nejakou ťažkosťou, tak tá skúška ma toľko vyučila, ako keby som všetko bolo OK, tak by som sa to všetko nenaučil. Takže ďakujme Bohu aj za ťažkosti, lebo každá skúška je ľahká a krátka v porovnaní s večnosťou. Ešte máme čas? Ešte som iba na začiatku, ale nie. Ale verím tomu, že ste požehnaní z tohto slova. Verím tomu, že možno, nepoznám všetkých individuálne, neviem, čím všetkým vy prechádzate, neviem, alebo čím ste prešli, alebo
budete prechádzať, ale vedzte, že čímkoľvek prechádzate, Boh má všetko pod kontrolou, všetko. On všetko vie. Keď sa nám aj nejaké ťažkosti stanú, aké som rozbil to auto a ešte som schvál, ja neviem prečo, ale ja viem, že Boh vie. A keď sa raz dostanem, verím tomu, že sa dostanem, tak tam sa to dozviem. A tam potom poviem, aha, už tomu rozumiem. Takže dôverujme Bohu v akejkoľvek situácii budeme. A keď zanedbávame túto vďačnosť, tak vlastne začíname si myslieť, že to všetko, čo máme, to všetko, čo sme dosiahli, to je všetko našou silou, našou mocou. A začíname byť pyšní na seba a začína to spoločenstvo s Bohom ochladzovať. A to je veľmi zlé. A keď takú múdrosť som našiel, že keď si začíname byť príliš istí našimi schopnosťami a našou nezávislosťou na Bohu, tak to je len začiatok nášho pádu. Preto toľko bohatých ľudí, ktorí investovali na burze, alebo i úspešných ľudí, preto keď stratili všetko, keď na tej burze stratili všetko, tak proste spáchali samovraždu, lebo tie peniaze alebo tá sláva bolo to niečo, za čím išli. A oni keď to stratili, tak ich život nemá zmysel. Ale my vieme, že čokoľvek sa nám stane, našim zmyslom je Pán Ježiš Kristus. A naša cieľová destinácia nie je tu na tejto zemi. Toto je vďaka tak prechodné obdobie a Božie slovo hovorí, že pri dobrom zdraví je tuším 70, 80 rokov, tak pri dobrom zdraví. A toto je prechodná destinácia. Našim cieľom je Pán Ježiš Kristus. Našim cieľom je večnosť. Našim cieľom je kráľovstvo nebeské, kde dostaneme korunu. Takže keď sa aj niečo stane, keď by sme aj stratili, a Job vedel, že keď všetko stratil, tak vedel, že Boh mu to môže požehnať a Boh je ten, ktorý o tom všetkom vedel. A Job nestratil zmysel života, tak ako títo bohatí, ktorí stratili všetko na burze, tak spáchali samovraždu, lebo ich život nemá zmysel. A Job nestratil tento zmysel, pretože dôveroval Bohu až do poslednej chvíle a uvedomoval si úplnú maximálnu závislosť na Bohu. Taký to bol Job. No a každému odporúčam, aby ste si dnes, alebo aj priebehu týždňa, keď budete mať čas, aby ste si prečítali túto knihu Jobovu, lebo naozaj, ja keď som ju čítal a keď som študoval o Jobovi, tak ja by som niekoľko kázní mohol si na túto tému pripraviť. Takže a na záver ešte poviem toľko, že veľká časť knihy Jobovej hovorí o tých jeho troch priateľoch. Vieme, že k Jobovi prišli tí traja priatelia a to ináč boli veľmi blízki priatelia. To neboli nejakí neznámi, to možno boli takí blízki ako je Števko alebo Bafo alebo vy, ktorí ste blízki jeden druhému, lebo oni sa dozvedeli, že čo sa Jobovi stalo. A rozhodli sa teda, že prídu k Jobovi, aby ho povzbudili, aby ho potešili, lebo videli, že proste počuli teda, že to niečo strašne sa mu stalo, že všetko stratil, zostala mu iba manželka, ktorá ešte dokonca aj tá ho nabádala, že zloreč Bohu a zomri, lebo už ani ona sa nevedela na to pozerať. Verím, že vy nie ste také manželky, ale on všetko stratil a tí priatelia v dobrom prišli za ním a chceli mu povedať, že teda chceli ho povzbudiť. No a čo som našiel v tomto príbehu, sa ma tiež dotklo, keď oni prišli, oni sa volali Elifaz, Bildad a Zofar, vidíme to vlastne v tej 2. kapitole od 11. verša, ale nebudeme čítať, tak vlastne oni prišli k nemu a keď zďaleka videli, lebo oni zrejme chodili k nemu, že to boli blízki priatelia, oni vedeli, že keď išli už k nemu, tak videli tie domy, tie stajne, však keď mal 7,000 dobytka, tak to museli byť hangáre veľké, to nebolo len tak. Čiže oni videli, že keď prichádzali pred touto ranou, že to proste boli hangáre, domy a všetko. A keď teraz prichádzali, to všetko bolo zničené. Tam bol popol na popoli. A oni, keď prichádzali k nemu a keď videli to všetko, čo sa stalo, toto nám ukazuje, že ten Job naozaj trpel. A keď videli to všetko, tak je napísané, že pozdvihli svoj hlas a plakali veľmi. A keď prišli k nemu, bratia a sestry, a keď videli, čím všetkým Job prechádzal, keď videli, že čo všetko stratil, a keď ten Job sedel v tom popoli a škrabal sa tým sklom, pretože už nevedel, čo má robiť. Také mal bolesti. A tak toho všetko stvrbelo. Od nohy až po hlavu. A viete, že je napísané v 13. verši, že keď prišli k nemu, sedeli s ním na zemi 7 dní a 7 nocí a nikto neprehovoril k nemu ani slova, lebo videli, že jeho bolesť je veľmi veľká. Že oni prišli, oni mu chceli povedať niečo,
To možno sa vám stalo, že ste prišli za niekým, ktorému sa niečo katastrofálne stalo, niečo stratil. Pardon. A vy ste prišli a vy ste nevedeli, čo mu máte povedať. A oni prišli k tomu Jobovi a oni keď videli, čo všetko Job, čím všetkým prešiel, oni si prišli, sadli na zem a oni sedeli. 7 dní a 7 nocí neboli schopní nič povedať. 7 dní a 7 nocí, keď to videli, čo všetko sa stalo Jobovi, oni neboli schopní. A po 7 dňoch konečne našli nejaké slova a začali Joba povzbudzovať, ale žiaľ, oni sami nedokázali pochopiť, že toto sa mohlo Jobovi stať, keď je spravodlivý. Lebo v Biblii je napísané, že je spravodlivý. Oni nevedeli to pochopiť, že jak mohol Boh dovoliť na Joba toľko utrpenia, keď bol spravodlivý. A začali Joba usvedčovať, že on musel zhrešiť. Oni mu začali hovoriť, že Job, ty si musel, a tam môžete čítať doma, začali mu hovoriť, že ty si musel zhrešiť, ty si musel nejaký hriech urobiť, lebo Boh by ťa takto nepotrestal. A vidíme, že Hospodin ich nakoniec pokarhal. Že vôbec, my vieme, že Job bol spravodlivý, Job nezrešil v ničom, hovorí Božie slovo, ale jeho priatelia to nedokázali. Aj nám sa možno stane, keď vidíme nejakých ľudí, ktorí trpia, možno, ktorí prežívajú chudobu, možno, ktorí majú nejaké zdravotné problémy. Aj my možno máme v mysli, že ten človek musel nejako zhrešiť, ale nech sa tak nestane, nech máme veľkú empatiu k tým ľuďom, aby sme ich povzbudzovali, aby sme ich neusvedčovali, lebo Bohu patria súdy. Boh je ten, ktorý bude spravodlivo súdiť. A tuším, v Židoch je napísané, Hospodin hovorí, mne patrí pomsta, ja odplatím. Takže nechajme všetko, nesúďme ľudí, keď aj nám ublížia, lebo sa stane, aj mne ublížili ľudia, ale je to ťažké niekedy odpustiť, naozaj je veľmi ťažké odpustiť, ale nechajme to na Boha. On vie, čo robí, on to má všetko pod kontrolou a Hospodin hovorí, mne patrí pomsta, mne patrí odplata. Amen. Sláva Bohu, sláva Bohu. Takže snažme sa byť, bratia a sestry, takí, ako bol Job. Milujme Boha nie preto, čo všetko pre nás robí, nie preto, čím všetkým nám požehnáva, ale milujme Boha preto, kým je. No a na záver si prečítame, tiež by som poprosil niekoho, na záver si prečítame to, že naozaj Hospodin požehnal život Jobov už tu na tomto svete. A nevieme si ani predstaviť, akú veľkú odplatu za to všetko, jak sa Job zachoval, má teraz v nebi. A keď sa tam dostaneme, tak uvidíme, že na akom mieste bude Job, pretože napriek tomu, čo sa mu všetko stalo, stále dôveroval Bohu a veril, že Boh je ten, ktorý má vo všetkom kontrolu. Takže poďme si prečítať 42. kapitolu, Job 42. kapitola od 10. po 17. verš, tam sa dozvieme, že čo všetko teda sa Jobovi vrátilo. Poďme si to na záver prečítať. Hospodin zmenil Jobov údel vtedy, keď sa modlil za svojich blížnych. Potom dal Hospodin Jobovi dvojnásobok všetkého, čo vlastnil. Vtedy k nemu prišli všetci jeho bratia, sestry a všetci niekdajší známi, aby s ním jedli chlieb v jeho dome. Prijavili mu sústrasť a potešovali ho pre všetko zlé, čo Hospodin na neho dopustil. Každý z nich mu daroval 1 kesitu a 1 zlatý prsteň. Ďalšie Jobove dni Hospodin požehnal ešte väčšmi ako predchádzajúce. Mal 14 000 oviec a 6 000 tiav, 1000 volských záprahov a 1000 oslíc. Mal 7 synov a 3 céry. Jeden mal meno Jemina, druhý pomenoval Kecia a tretiu nazval Keren Hapuch. V celej krajine nebolo krajších žien, ako boli Jobove céry. Aj im dal otec dedičstvo medzi ich bratmi. Job potom žil 140 rokov, videl svojich synov a vnukov až po 4. pokolenia. Napokon Job zomrel starý a sýty životom. Amen. Amen. Tak vidíme, bratia a sestry, vidíme, že naozaj tá viera Boha sa Jobovi úvozovkách oplatia. Naozaj, ja sám priznám, že pre mňa by to bolo veľmi ťažké. Mne, keď sa iba niečo stane, ja činím pokánie, keď sa mi iba niečo stane maličké, tak ja sa neviem z toho spamätať. A nie ešte, aby som všetko stratil. Ja viem, že všetko, čo mám v živote, to všetko je od Hospodina. To všetko je Hospodino. Či to sú financie, či to je vzdelanie, či to je majetok, čokoľvek.
mám, to všetko je milosť Božia a to všetko je od Hospodina. A za to som mu vďačný. Ale nevedel by som si predstaviť, keby som to všetko stratil. Nech je Job takýmto príkladom, že čokoľvek by sa nám dialo, Boh je stále s nami. Zlé veci sa nám nedejú preto, že by si Boh nevšímal nás. Zlé veci sa nám nedejú preto, že by Boh bol nespravodlivý, alebo že by nemal dostatok moci, aby nás ochránil. To vôbec nechcem povedať týmto príbehom. Ale zlé veci sa nám dejú preto, lebo žijeme v padlom hriešnom svete. Preto sa nám tieto veci zlé veci dejú, pretože aj Satan je reálny. Tuším, v Evanjeliu Jána je napísané, Pán Ježiš hovorí, že prichádza knieža alebo pán tohto sveta. Hej, ale na mňa nemá ničoho. Čiže naozaj vidíme, že Satan je reálny na tomto svete. A on chodí a pokúša ľudí a pokúša práve nás, ktorí milujeme Boha. Takže zlé veci sa nám preto to dejú. A možno aj Boh niekedy dopustí nejaké ťažšie veci do našich životov, ale mnohokrát je to preto, že nás chce nás niečo naučiť a urobiť to pre náš prospech. Dokonca apoštol Pavol hovorí v Rímanoch, že a vieme, že tým, ktorí milujú Boha, všetko spolu pôsobí na dobré. Amen. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Takže možno nedokážeme presne odpovedať na otázku, prečo sa dejú takéto ťažšie veci aj dobrým ľuďom, ale môžeme na základe tohto Jobovho príbehu povedať, že Boh to má všetko pod kontrolou, Boh vie, čo robí a keď mu budeme dôverovať, tak on nás cez to všetko prenesie, aj keď to môže byť ťažšie, niektoré skúšky môžu trvať niekoľko dní, niekoľko mesiacov, možno aj pár rokov, ale keď nás cez to všetko prevedie, tak vieme, že budeme mu môcť ďakovať. A môžeme mu ďakovať aj za to všetko, čo sa mohlo stať. My ani nevieme tými modlitbami a tým spôsobom života, ktorý žijeme, že žijeme s Bohom, my ani nevieme, čomu všetkému sme sa vyvarovali. Pretože keby sme nežili Boh, keby sme sa, ako aj Števko hovoril, keby sme sa ráno nepomodlili alebo neúctievali Boha, tak možno by sme sa do takej veci dostali, že by sme možno dopadli ináč. Takže je veľmi dôležité ďakovať aj Bohu za to všetko, čo nevieme, čo sa nám mohlo stať a sa nám nestalo. Takže ďakujme Bohu. A keď na budúce, keď budeš prechádzať takou skúškou, alebo vy, ktorí nás pozeráte online, neviem, či máme online, tak vedzme, že hľadajme hľadajme silu u Boha, hľadajme tú múdrosť Božiu, aby sme vedeli pochopiť, že prečo sa niektoré veci dejú. Ale niekedy, ako som povedal, nemusíme rozumieť, prečo sa nám to deje, ale stále dôverujme Bohu, tak ako dôveroval Job. A ďaká Bohu aj za takéto ťažkosti, pretože cez tie ťažkosti môžeme vidieť, ako Boh dokáže riešiť veci. Ja som minule počúval takú chválu napísal ju Andrej Crouch, jeden americký gospelový spevák, to určite poznáte, True Idol, že cez to všetko, a sa to, tuším, je preložené aj do slovenčiny, a on tam hovorí, tento Andrew, že if I would never had a problem, I would never know how God can solve it, I would never know what faith in God can do. To znamená, že keby som nikdy nemal problém, nikdy by som nevedel, ako Boh to dokáže vyriešiť a nikdy by som sa nedozvedel, čo všetko viera v Boha dokáže. Takže takýto je Boh. Ďakujeme Bohu aj za skúšky, pretože keď sa dostaneme, keď prídu také vlny veľké do našich životov, my vieme, že Boh je tam, Boh tam je, Boh to vie, čo robí a on o všetkom vie. Cez tento príbeh som vám dokázal, že Boh dovolil všetko a stále, keď Satan si chcel vyžiadať Joba, on stále musel prísť k Bohu a keď Boh mu dal pečiatku, tak vtedy až mohol urobiť to, čo urobil. Chváliči, môžete prísť ešte na pódium, že by sme uzavreli aj toto zhromaždenie. Ja som študoval o Jobovi, aby som vám čo najlepšie vedel podať tento príbeh. A žiaľ, kniha Jobova nie je datovaná, dokonca ani nevieme presne, kto napísal, nepoznáme autora tejto knihy. Ale kľúčové texty v Jobovi nám hovoria o tom, že táto kniha pravdepodobne bola datovaná a sa udialo, alebo ten Job teda žil v období patriarchov, pravodcov, čo je približne 20. storočie pred Ježišom Kristom, pred narodením Pána Ježiša Krista. A vlastne za tých 2000 rokov, odkedy žil Job, až dokedy sa narodil Pán Ježiš Kristus, svet padol do tak veľkého hriechu, v ktorom ho Boh nechcel mať. Satan tak útočil na ľudí, tak ich zväzoval, tak robil s tými ľuďmi, že Boh plakal. Boh plakal, keď videl, ako ľudia padali do hriechu. A viete, čo urobil Boh?
Boh poslal Boha tak bolelo, že ako tí ľudia žili, v akom hriechu žili. A Boh poslal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život každý, kto príjme Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš Kristus prišiel na to, aby napravil to, čo bolo porušené. A na kríži sa odohrával zápas dobrá a zla. A Pán Ježiš Kristus na kríži tento zápas vyhral. A keď mu odovzdáme naše životy, keď mu budeme dôverovať vo všetkom, čímkoľvek budeme prechádzať, tak vedzme, že on nás nikdy nenechá. Dokonca, ako som hovoril, keď aj spadneme do niečoho, lebo sa môže stať. Diabol je veľmi silný. On pozná naše slabosti a môže spôsobiť to, že padneme do niečoho. Ale vedzte, bratia a sestry, že Boh nalomenú trstinu nedolomí a tlejúci knoh nezahasí. Drahý Pane Ježišu Kriste, my Ti ďakujeme za Tvojho služobníka Jóba. My Ti ďakujeme za to, že si ho dal do Tvojho svätého slova. Že môžeme čítať o ňom, že môže byť nám veľkým príkladom toho, že keď budeme prechádzať ťažkosťami a skúškami nášho života, že Ti musíme dôverovať, lebo ináč to nedáme. Ináč skončíme tak, ako tí milionári, ktorí stratili majetok a skončili svoj život, pretože ich život nemá zmysel. Ale my, keď budeme prechádzať ťažkosťami, my vieme, že Ty si v tej skúške. Ty si v tej jame. A keď by sme spadli do najhlbšej jamy tohto sveta, tak Ty nás aj odtiaľ dokážeš vytiahnuť. Keď budeme prechádzať ťažkosťami, tak daj, Pane, aby sme nehľadali naše riešenia, ale aby sme Ti to vedeli všetko odovzdať. Pretože aj tam, kde my nevidíme žiadne riešenie, tam Ty máš ďalších 1000 riešení. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, daj nám silu, aby keď budeme prechádzať takým obdobím, keď viac menej všetko sa nám bude dariť, aby sme hľadali a budovali vzťah s Tebou. Daj, Pane, aby si bol na prvom mieste v našich životoch. Ďakujem Ti, Pane, že máme stále tú prvú lásku. A keď tá láska trošku ochladla, Pane, my činíme pokánie. A daj, aby si stále bol na prvom mieste. Aby sme tam nedávali nič iné, ale aby Ty si bol na prvom mieste v našich životoch. Daj, Pane, aby sme sa vedeli vzoprieť tomu zlému, aby sme sa mohli podať Tebe. Lebo on utečie od nás. Ten zlý utečie od nás. Ďakujeme Ti, Pane, aby sme vedeli, že našim základom si Ty, drahý Pane Ježišu Kriste. Ty si dobrý Boh, Pane. Ty si požehnaný Boh. Ty si milujúci Boh. Ty si odpúšťajúci Boh. Ja Ti ďakujem za mojich vzácnych priateľov v Nitre. Ďakujem Ti za pastora Jarka a manželku Aničku. Ja im žehnám. Žehnám im veľké požehnanie, aby mali múdrosť, ako viesť tento zbor. Ďakujem Ti za to, že si im požehnal tento zbor. Ďakujem Ti za celú ich rodinu. Ďakujem Ti aj za Sárku a za Andrea, ktorí 4. mája sa rozhodli. A verím tomu, že to bolo aj Tvoje rozhodnutie. Že chcú prísť pred Teba a chcú povedať jeden druhému áno. A chcú pozvať Teba, aby Ty si bol stredobodom ich manželstva. Tak Ti ďakujem aj za týchto mladých ľudí. Pane, používaj si ich viac a viac, Pane, aby Ti oni slúžili na vinici Pánovej. Žehnám ich manželstvu, ktoré sa 4.5. spečatí. Žehnám aj celému zboru Slovo života tu v Nitre. Veľké požehnanie do tohto zboru, Pane. Nájdi si tento ľud, Pane. Dotýkaj sa každého jedného. Miluj ich, Pane. Prevádzaj ich, keď budú prechádzať skúškami. Daj im poznať, Pane, že Ty si tam. A daj, Pane, aby si oni nadovšetko strážili svoje srdce. Tak, ako Ty hovoríš na mnohých miestach v Tvojom svetom slove, nadovšetko si strážme svoje srdce. Lebo z neho pochádza život. Nedovoľme, aby sme pustili nejakú nenávisť, alebo nejakú zlobu, alebo čokoľvek. Nedovoľme, aby sme pustili do nášho srdca. Pretože keď pustíme nenávisť do nášho srdca, keď budeme vypúšťať lásku, budeme púšťať nenávisť, budeme púšťať sklamania, budeme púšťať bolesti, tak to sa môžeme tak spadnúť, že môžeme stratiť aj naše spasenie.
bratia a sestry, nadovšetko si strážme svoje srdce. Tak ako si strážil Job svoje srdce. Ja verím tomu, že Job si strážil svoje srdce, pretože keby si nestrážil, tak by to všetko, čo sa mu stalo zlé, by pripisoval Bohu, ale on tak neurobil. Je napísané, že napriek tomu, čo sa mu všetko stalo, tak nezrešil ani na chvíľku. Nech je tvoje sväté meno vyvýšené v životoch mojich vzácnych bratov a v živote mojom. Pane, používaj si nás ešte viacej. A ja žehnám celému tomuto zboru. Nech len dobrá milosť vás všetkých sprevádza po všetky dni vášho života. A nech prebývame v dome Hospodinovom na večné veky. Poďme ešte chváliť nášho Pána, ktorý je hodný, aby sme ho chválili. Poďme ho chváliť, lebo on je tak dobrý Boh. On je úžasný Boh. On je milujúci Boh. Amen.